Čaute! To je Mr. P z Pancake. A hráme hru Terraria, ktorá je Free to play niečo ako 2D Minecraft. A toto už hovoríme, predstavte si po druhýkrát, lebo Mr. P nezapol mikrofón. Na Frapse som mikrofón som mal zapnuté a na Frapse som nemal zapnuté nahrávanie zvuku. Som najlepší na svete. Áno, čiže... Takže máme už nejaké veci urobené, čo sme natáčali od začiatku, tak dúfam, že vám to nebude vadiť a... My pridáme video, aj to, čo sme už stavali. A už si videl tam tabuľku? Čo sme tam stavali a nebude tam zvuk, čiže... Možno tam Mr. P môže nadabingovať. Čiže... Nech robíš, čo robíš, furt mám taký pocit, že to je niečo zlé. Aha, to čo je tam? Ale to je moje pady. Ale všetko mi poberieš. Bo nič nemám. Aha, tak to ide všetko mňa. Trápák. Tak a ja už mám kovové, za chvíľu budem mať kovové veci. Mám dom vlastný a Mr. P Má dom vlastný tiež. má svoju jaskinku. No úžasnú. Úžasnú. A cez noc sme tu boli, je tu kopu nových príšer, aspoň od toho, čo my sme hrali, dávnejšie už, riadne dávno. Kopu príšer, hnusných príšer, silných príšer. Takých ako tvoja sestra. Pripomínaj. Nespomínaj diablo, lebo sa ti zjaví, nie? Koľko máš kameňa? By som od teba kúpil. Ha? Kameň 29, nie, hneď ti poviem. 29. Aha, tak to nie. Je tam za 20 000 zlaťákov. Zlaťáky, to kde boli zlaťáky? Na World of Warcraft a World of Tanks. Jaj. Obidvaja si tu úplne kopujeme také cestičky. Pre informáciu, tie náradia, čo máme, tie sme si neukrafili, tie sa normálne v Terrarii dostávajú rovno z začiatku. Haha, som v prirodzených. Chápak, ja si tam prekopem. Nič nevidím. Zapal si sviečku. Súhlas. Takéto miestnosti nemám rád, lebo po väčšine na mňa skočilo niečo veľké. Ako ten hnusný červ, vieš. Z tých minulých verzií. Ten, To čo išiel cez steny. Hej, toho som sa takedy riadne bal. To si bol ešte malé bábo. V Terrarii si ešte nič nevedel. No, ty si ešte aj teraz malé bábo, ale... Oh. Ktorý má lepší dom než ty? Toto je úplne úžasné. Ideš s torčkou v ruke a pekne ti to svieti, nejako v Minecrafte. Sakra, ty už si tu? Ja idem do druhej strany. Choď preč. Ja tu idem. Ale nie fakt, choď preč. Jaj? Keď tu nájdem nejaký úplne mega meteorit a ty hľadám na to nič. No veď, preto chcem ísť tu? Počkaj, dve cesty. Dol sa nejak dole. A smrde. Copper coin. Ale stop. Idem tu zabiť slajma. Irituje ma.
Ako pozri sa, že keď sú také, tak je to také lepšie, vieš, také kopcovité, vieš, také prirodzenejšie to vyzerá. Otázka za milión. Ne, som zmenil jazd náhodou. Počkajte, ja si ho dám späť, okej. Sme späť po strihu. Pozrieť či nahráva zvuk. To čo úplne epické, mega ultra schody. Ale ty si sa mi tu prekopal, ty lama. Som neveril. Tu je taká cesta. Ja sa tam dostanem. Môj krompáč drtí dirt úplne. Ale môj meč drtí zombíkom hlavy na jednu ránu. Musíte. To tvoja palica. No. A už sa stmieva inak, tak ja idem Nič tam nie je, na čo som to robil? Už sa stmieva. Úplne, čo môže byť najlepšie? Mapa v Terrarii. To bolo to najlepšie, že to pridali. Sice neviem odkedy to je. To je ale 2013 toto. Keby ste vedeli, cez aký program to hráme, tak je to Tangle. Tangle is best. Hej. Čo hej? Že si robil cestu s mojim vchodom. Či tunelom. Väčšia optická hudba. Ja mám zvuky vypnuté. Koper! A ja tam nie som. Vidíš, jak ja odídem, každému sa začína dariť. Vidíš, nosíš nešťastie. Za to ti dám vám. Hráme tu dvaja. Zombík! A ide druhý. Meči drnty. Drevený. No. Sú tu aj... Ide s nejakým ten ide s akváriom na hlave. Pozor naňho, on je drsnej. Ja neviem. No! Ja si po tie prachy idem. Čo mi nehovoríš, že... No, rýchlo utekaj. Mám nový meč. Z čoho? Ja si robím z kopru. Ja mám vždy železo. Áno, zavri mi pred nosom. Rýchlo peniaze, keď Golden sa to Star. dostane. Ne. Tu čo je za zombíka bez hlavého, či bez hlavého? Práve zahočal Tangle. Čo? Zahočal práve Tangle. Kde si, vole? Ha? Báňa. Nechod tu, choď preč. Čo tu máš drevený onen? Choď preč, veď to je moje. No tak si to zjedz, ale pozri sa, čekuj toto. Trápak. Vymením za koper. A... dobre. A sme späť pri dlhšom strihu. Kúsok sme ťažili a tak. Ale už sme späť a... Čo?
A hráme Terrariu. Áno. Tak ako sa patrí. Nič dôležité sme nerobili. Kde je tá tabulka? Úžasná, pravdivá. Pravdivá. Ty čo robíš? Idem preskúmať svet. Tu je nejaký taký brutálny soundtrack, že je objavovanie sveta. Tu už som Ale po... ten braving je ako sok debilne cez mapu. Čo to robí? Preto nemám mapu zapnutú. To majú len lamy. Né, ja sa tady neviem dostať. Mohli by urobiť plávanie. Však je. Musíš mať plutvy, ale. Jaký ty to máš vlastne meč? Úplne tesne. Prečo drevený? Aha, a vydal si sa objavovať svet. Tak idem domov, aby si sa nepokakal. Nedá sa tu bežať, to je na tom. Počkať, daj sa do modrého týmu. Prečo sa mi vôbec nepáči táto guľa? To je úplne epické, sa dajú na stenu dávať tieto torče. Si nevedel? Ale tak tú pozadiovú, vieš. Jaj, to je dobré. Idem si vyrobiť meč. Z čoho? Z kopru? Hej. Dáde ti niečo. Počkaj, to asi musím v kovadli niečo. A jediný, kto tu má kovadlinu, je? Ja. No áno. Nie, ale to sa vytvára meč. To čo je tá, na čo je tá pec? To je pec. No tak, Riti. Ona má krajší vzhľad teraz. Neviem. Niekto mi volá, niekto volá. Čo sa má vidieť? No už, hej, ide. Čo som získal? Tak sa z toho po toto. Takže... Co som tady chcel urobiť? Jaj, ten meč. Co ti vlastne volal? Kamarát, prečo? Kamarát s výhodami? Oh yeah. Nemusí mať na to copper ingoty. Asi nevieš to. Oh yeah. Co děláš? Nie, ako si ty vyrobil meč? Nevím. Len tak zriti si stlačil na nejaký meč a bolo. No. Potrebuješ ale ten materiál, z ktorého to chceš vyrobiť. No veď ho mám.
Ale ty kokso. Musím naťažiť ešte nejaké drevo. Tak zatiaľ kašlem na to, idem si urobiť drevené brnenie. Ja budem za chvíľu z copper oru, lebo som našiel takú žilu, čo... Aj nejakú divnú žltú vodu som našiel. Nie si v tejto. Myslím si, že to sú šťanky. Drevo. Aj sand na okná som si fajne našiel, práve. Som dole. Ďalší strom dole. Aj teraz, keby sa mi zdalo, že sú realistickejšie tie torčky. Možno, hej. Parkour skill. Ale to bolo pro parkour. Počkať, skok. Skok. Také nikto nevie. Čo sa robí s koreňou, sa opýtam guida, lebo som našiel koreň. Ja sa opýtam guida, ako sa robí meč. Á, sakra, niekto mi volá. Kto mi volá? Nikto mi nevolá. Bolo počuť tam také hlasné bla bla bla? Nie, prečo? Hej, asi. Prečo? No nie bla bla bla, ale hučanie. No. Tak lebo to môj mobil sa zošal. Červený slime, ja nechcem červený slime. Ja som chcel výlučne oranžový. Vietnamci vedia všetko pokaziť. Len by ma zaujímalo, že ako sa stade dostanem s takým bohatstvom. A živý. Kde mám helmu? Kde mám helmu, vole? Som ti ju zjedol. No nie fakt, veď som si ju craftil. Však ja ti hovorím fakt, že som ti ju zjedol. Idem sa ešte, tak, fajný bug. Terraria má bugy. Ktorá hra nemá bugy? Najohybnejšie drevo na svete, lebo úplne ruky v tom. A ty si aký frajer, počúvaj ma, že už máš brnenie. Alebo drevené. Ale aspoň aké, nie ako ty. Tak vieš, ja šetrím na rodinu. To je môj účes. Začína noc. Ja sa budem musieť znova utopiť, aby som sa dostal domov. To je kruté táto hra. Co ti zdá, že keď chcem ísť domov, tak sa musím utopiť. Veď ale chod späť normálne pešo, čo ty si. No ako úplne zbytočné. Neviem, na čo som tam ako išiel, ale som hľadal. Ty si tam tiež fajne zakopal toho guida. To on sa zakopal sám. Je sám. Ja tam chcel topiť. Crafting. No meč. 8! My potrebujem. 8 na meč trápny. Ale ja chcem ten ohybný, počkaj, toto je... Ako sa volá, počkaj, toto je... Short sword, a to je... Ne, guide.
Guide. Guide ťa ignoruje. A teraz sa tu objavila To. tá príľba, keď som si už vyrobil druhú. Guide. Áno, krič po ňom. Hej, Logan, hej. Keby sa otočil na teba. No, nebudem hovoriť, že čo ma napadlo. 8 potrebujem. Môžeš hrať otravný pomaranč. Máš na to talent. Hej. Ruško, hej. Vyšlo mi to. Opart svoj. Koľko to dáva damage? 9 damage. Fast. Copper Sword. No. Ja mám nešťastný meč, to je na tom. Určite. Môj vydavený bod není maň... to čo je to? No. Chcel som zomrieť a buď ma zabije slime, alebo hnusná príšera menom Červotoč. Zomri. Pancake. Neboj sa. Ty to zvládneš. Idem... Trapak. Ne. Jsem živ a zdrav. No. Kde jsi? Lebo sa teraz po toto, čo mám v ruke. Daj mi to. No áno, daj mi to. Ale pozri, ako ja vyzerám, ale mi to zakrylo môj účes. Jak si goš? Ty počkaj, chuligán. Keď mi nedáš mandarinku. Počkať na svoj meč. To nedá vyhodiť. Áno, vyhodil som. Náš môj meč. Nechceš môj onen? Či to A sa... ja ti mám dať tvoj. Daj mi ho. Počkaj, ale tento je nejaký silný, počúvaj ma sem. To. Vážne, skvelé. A to mám pritom 120 života, lebo už som našiel ten life krystal. Natáčame, nie? Ja, tak. Som zvedavosť. A už to je viac než pol hodina, možno aj viac než 45 minút. Áno, a čo z toho máme dokopy? Asi 2 minúty zaberou. A nie. Dobre. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like. To už končíme? No. Nekončíme. To chceš mať, aby mal hodinové? Myslíš, že to niekoho bude baviť? Pozerám na lúzrov. Že na lúzrov. A nie. Tak ak sa vám video páčilo, tak nezabudnite dať like. Ak sa vám nepáčilo, tak nezabudnite dať like. Aj odber nás poteší a čaute. Pancake. Čaute. Inak guide